Aké jedlo vám najviac pripomína domov? Zajačí perkelt. Chcete vedieť prečo? Lebo moja starenka chovali na dedine zajace. A ona to vždy robila tak strašne famózne, aj so smotanou. A môj otec sa naučil ten jej recept. A potom nám to doma robil aj v tom meste, keď sme prišli od nej. A vlastne ona nám dala zajace. A my sme si ich dali do mrazničky a potom, keď to vyťahol s takými haluškami, tiež doma urobenými, to je topka. Čiže to je taký recept, ktorý si tradujete z generácie na generáciu? Áno. Robievate ho aj vy? Robievame ho aj my, pretože my sme sa tak spojili s tým mojím manželom, že vlastne jeho detko tiež choval zajace, tak jak naši starí rodičia. A on túžil potom vždycky mať tie zajace. A keďže prešiel nejakými zmenami vo svojom živote, tak si povedal, že on už nebude čakať do dôchodku a že on si teraz začne chovať zajace. Takže my, prosím pekne, chováme zajace. Momentálne máme 7 maličkých zajačikov, takýchto malých doma. A robíme aj my, teda u nás doma, zajačí perkelt. A kto vás naučil variť? Musím tak sa priznať, že u nás doma, v tejto mojej domácnosti teraz u nás, varí viac manžel. Asi tak 90% času. Lebo ho to baví. Keby som mala ja priestor, že teda tiež idem variť, tak ja by som sa to naučila, ale vlastne ja mu chcem urobiť radosť. Ale nie, mňa to fakt nebaví. Ale jeho to baví, takže sme sa doplnili. A u nás doma, v mojej rodine, kde som bola vlastne vychovávaná, tak tiež moja mama bola viac umelkyňa ako kuchárka. Takže u nás v tej mojej rodine, keď som ja bola dieťa, tak tam tiež varil viacej otec. Tak nejako pokračuje. Ale sme všetci happy. Ja spievam a on varí. Takže sa tak doplňate. Doplňame sa a obidvaja sme s tým OK. A keby ste mali zavolať nejakých kamarátov na večeru, čo by ste im navarili možno tak spoločne? Bože, to by som sa musela môjho muža opýtať, lebo ja neviem ani, čo máme v chladničke. Naozaj to on vie, aj on chodí do obchodu. Ale spoločne, čo by sme mu navarili? On mi tak hovorí, že čo mám urobiť, čiže krájam cibulu, lebo viem nakrájať šampióny, umyť všetko, potom všetko spratať. Takže my to máme tak rozdelené, že on varí a ja potom upratujem tú kuchyňu. Máte v Spievankovej aj taký projekt, tak možno povedzte nám aj o tom, že na čo sa zameriava. My sme si teraz v Spievankovej povedali, že sa ideme venovať téme duševného zdravia detí. A všetky naše projekty, ktoré tento rok vlastne vytvárame, sa tohto týkajú. Takže riešime tam rôzne emócie detí, riešime tam rôzne správanie detí a ako sa v určitých momentoch majú rodičia k ním správať. A čo sme si vytýčili sú také 3P, je, že počúvať, prijímať a byť príkladom. A to sa krásne dá nadviazať aj na varenie, na spoločné varenie s deťmi, pretože tú dôveru vzájomnú a pekný vzťah k deťom si ako rodičia vytvoríme iba tým, že s nimi budeme tráviť čas a že ich budeme počúvať a prijímať aj s tými chybami. A to varenie je krásny priestor na to, že môžeme spolu tráviť čas, vytvárať niečo spoločne, vzájomne si dôverovať, aby dieťatko rozbilo vajíčko, aby niečo odkrojilo, aby niečo navážilo. Keď sa mu nepodarí, nevadí, ideme znova. A tým pádom robíme niečo spolu, nás to baví, máme spolu zábavu a tým pádom sme k sebe bližšie. A to je super. To je to vlastne, čo sa snažíme tej spoločnosti priniesť, aby rodina bola pokope a aby sa utužovali tie vzťahy navzájom.